Románka má však toho na krku oveľa viac. Už 3 roky sa na galantskom súde ťaha ďalší prípad, v ktorom rovnako figuruje ako obžalovaný. Ťažké zranenia mal spôsobiť bývalému hasičovi Danielovi. V auguste 2013 v jednom zo šalianských barov dnes 33-ročný mladík udrel pesťou do tváre Daniela Vyslúžila. Daniel po niekoľkotýždňovej kóme sa musel znova učiť chodiť, rozprávať a potrebuje celodennú starostlivosť svojich rodičov. Hlavne tí čakajú na konečný verdikt prípadu. Toto už nie je život. To je len trápenie, plač. Termín hlavného pojednávania zatiaľ nie je známy. Problémom je odchod sudkyne na súd vyššieho stupňa. Spis sa tak 1. septembra tohto roka dostal na stôl novému sudcovi, ktorý z dôvodu enormného zaťaženia vybavuje najprv neodkladné veci. Pripomeňme, že týmto prípadom sa bude od začiatku zaoberať už tretí sudca.